Moji milí, tak vás vítam pri ďalšom YouTube videu, ktoré má jednu jedinú tému a to je projekt Predveď svoj talent. Ak ma sledujete dlhodobejšie, viete, že je to projekt, ktorý sa venuje deťom z detských domov, respektíve z centier pre rodiny a deti. Je to už štvrtý ročník a o jeho organizáciu sa postarala aj tentokrát Prvá stavebná sporiteľňa. Kto náhodou nevie, tak Prvá stavebná sporiteľňa je najväčšia stavebná sporiteľňa na Slovensku, a pomáha ľuďom sporením a následným úverovaním dostať sa k tomu, čo hovoríme hodnota v živote a to je domov. Nebudem hovoriť, že k bytu alebo k domu, ale k domovu. No a keďže teda sa rozhodli takýmto spôsobom zameriať sa na deti z detských domovov a oslovili mladšie, či by som nemohla byť ambasádorkou tohto projektu, tak pochopiteľne, keďže detská, mladí ľudia a seniory a zdravotne znevýhodnení sú moja srdcovka, tak som povedala áno. No, tento rok sa zišla veľmi silná zostava 20 finalistov a môžem vám povedať, že som teda mala čo robiť, pretože sa mi chcelo plakať, smiať, kričať od šťastia, ale aj od zúfalstva. Niektoré príbehy boli veľmi dojemné, veľmi intimné, niektoré boli úsmevné. A tie veci, ktoré sme videli, tak môžeme hovoriť o tom, že detská Napriek tomu, že mali ťažký štart, tak vedia, čo by v živote chceli a mnohí sú naozaj aj talentovaní. A mne to hlava neberie, že ako je to možné, že v tých rodinách tie deti nedostali to podporu, že, že napriek tomu, že sú z rodín, kde je evidentne nejaká patológia, nebudeme to teraz rozoberať, že proste dokázali v sebe nájsť tú silu a napriek tomu, že sú v týchto centrách, tak a dokážu nejakým spôsobom mobilizovať ten svoj potenciál. A ďalšia vec, ktorú by som chcela povedať, že dobre, možno to nie je úplne najšťastnejšie riešenie, že dávame deti do detských domovov v úvodzovkách, ale na druhej strane rok čo rok sa tu stretávam s ľuďmi, ktorí v tých domovoch pracujú. A môžem vám povedať, že jednak sú to profici, sú to odborníci a jednak sú to ľudia s obrovským srdcom a ja keď ich počúvam, že čo oni s tými deckami robia, ako sa im venujú, ako ich podporujú, že to nie je o tom, že oni prídu do práce, odkrúť si svoje 8 hodín a idú domov, ale oni naozaj žijú tie rodinné životy ako keby poprepájame so všetkými tými deťmi, ktoré majú na starosti. Takže chcem dnes možno vzdať hold aj ľuďom, ktorí sa starajú a sú zamestnaní, starajú o deti v týchto centrách a, a, sú zamestnaní v takýchto inštitúciách a chcem touto cestou aj povzbudiť všetkých vás, ktorí ste názdroční, a, a, ste buď v náhradnej rodine, v pestúnskej starostlivosti, v profi rodine, v centre pre deti a rodiny alebo v domove na polceste, prihláste sa. Pridete sa ukázať a vypýtajte si tú svoju dávku pozornosti a podpory, pretože si ju a nielen zaslúžite, ale ju aj potrebujete. A my sme pripravení vám ju dať. No a samozrejme uvidíte v tomto videu kopec všelijakých záberov a veľmi emotívnych momentov, No keď by ste mali nejaké otázky k tomuto projektu alebo by ste niektorému z detiek chceli vy nejako adresne pomôcť, tak stačí sa mi ozvať a určite nájdeme spôsob, ako, ako ich podporiť. No. Nie sme tak bohatá krajina, aby sme mohli mrhať uh, talentom akéhokoľvek alebo ktoréhokoľvek mladého človeka. A keď už im nevieme dať úplnú rodinu, tak teda im dajme aspoň tú podporu a lásku. A moji zlatý, tak toto je tretie miesto Zuzka Ágová, ktorá, predstavte si, pracuje ako opatrovateľka v domove sociálnych služieb. Zuzi, ty si zareagovala úplným šokom, keď sme vyhlasili, že si tretie. Naozaj ťa to tak prekvapilo? Áno, ja som toto absolútne nečakala. Ale že absolútne. Ja som úplne hneď za začiatku vedela, že je Elizabetka naša, mm -hmm. že ona bude mať prvé miesto. Ona si to prvom extrémne zaslúži, ale ja ja nepripravujem absolútne, len tak som tam niečo pracovala. Ja som mala byť dneska v robote, takže. No tak ďakujeme, uh, Rosy, že, že ťa uvolnili. No a teraz poďme na to, že... A ako si sa tu dnes cítila? Uh, príjemne. Príjemne sa to nás všetkých... Veľmi veľa detí ma prekvapilo a myslím si, že to dneska aj kozdálovalo. Áno, že si to trošku zase poradúvala. Ale je môžeš uviť jeden veľký šaus, takže keď to <laughs> môžeme to tak nádvať. Uh -huh. No a uh, podľa tvojho názoru je dôležité, aby sme sa my dospeli venovali deckam ako ste vy? Myslím si, že áno, pretože v dnešný deň sa vyhnete celý môj plán otočilo 180° a myslím si, že, že má to veľmi veľký prínos pre nás. A máš uh, pocit, alebo chcela si tým povedať, že možno ti to dáva teraz nejaké nové videnie tvojho ďalšieho Aha. života? Aha. Že až tak veľmi sme ťa zasiahli tým, že si získala túto cenu? Áno, ja som bola 5 mesiacov hospitalizovaná na psychiatrii a každý deň uh, bojujem s tým, či mám vôbec stať z, z tej postele a z do roboty. A pre mňa na najbližších pár mesiacov toto momentálne je dôvod, prečo mám zostať z tej postele. Takže mne to dalo rozhodne nešli je strašne veľa. No a to je práve to základné posolstvo, čo chcem, aby si, uh, si uložila do svojho srdiečka a do hlavičky, že človek môže stokrát v živote padnúť na zem. Ale za každým, keď sa postaví, tak je silnejší a silnejší. A čím je silnejší tým väčšou pomocou a oporou môže byť pre ľudí okolo sebe. Čo po... čo budeš na toto myšlienku? To som práve teraz stvorila. Má to no, svoje je, je to logické, je to veľmi pekné, ale v praxi to veľmi nevyužijete. Nie. Nie, pretože čím viac človek padne, tak tým viac sa cíti oslabený a potrebuje taký ten maličký úsporný bod, kedy pochopí, že aha, okej, okay, toto môžem otečiť proti sebe a využiť to nejako vo svoj prospech. No veď o to práve ide. Ale tam... To je to posilnenie že padnúť nie je umenie, vstať je umenie a to oceňujeme. No dobre, Zuzi, tak ja ti budem prijať, aby si bola také slnečko, ako dnes si nás úplne rozžiarila, keď si tam rozprávala. A som veľmi rada, že sa venuješ detičkám s mentálnym handicapom, lebo aj to je dôležité povedať, že toto je aktuálna Zuzkina práca, ona je opatrovateľka. A dokonca získala druhé miesto v celoslovenskej súťaži opatrovateľov. Takže congratulations. A, a, sledujete to. A nech sa ti darí. Ďakujem pekne a ja vám to žal. No a toto je môj drahý uh, Chalanesko, ktorý sa umiestnil na druhom mieste, volá sa Martin Baloga. A Martin nás zaujal hneď uh, z viacerých dôvodov. Poprvé preto, lebo... A môžem to povedať, že máš hentík, že ti chýba ručička od lakťa dole. A predstavte si, že študuje hru na klavíri. Uh -huh. Študuje hru na klavíri a ešte aj spieva. A ešte mu aj vypadli tóny a ešte sa aj štyrikrát pomýlil a aj, to, aj tak to dal na pána. Takže ideme na to. Uh, aké to bolo byť tu? No tým, že ja už som bol na viacerých takýchto súťažiach, čo sa týka, mm, skôr by som povedal iba populárneho spevu v mojom odbore, tak vlastne pre mňa to bolo akože taká, že že už, už, už mám s tým skúsenosti, takže, takže nemám sa čoho bať. Len u mňa je problém, že vlastne, keď ja vidím príliš veľa ľudí, tak mi vyschnie ústa. A tam je ten problém. Ale ináč niektorí hovoria, že, že to absolútne nevidno a niektorí hovoria, hovoria že, že to vidno. No ono to vidno, profik to samozrejme vidí, ale v uh, tom sa hovorí, že tréma, pre mňa ten hlas tak ja ti potom poradím, vieš, že v rámci hlasovej hygieny, že čo môžeš robiť so svojimi hlasovkami, aby ťa nezradili v rozhodnej chvíli. Čo sa ti to najviac páčilo v Bratislave? Um, no, samozrejme, že vidno, však ako to je jasné. Ale ako, chlapec odpovedal, ako, absolútne spontánne. ja som, ja, ja, my sme tu vlastne s mojou vychovateľkou Helenkou vlastne sedeli. Pozri sa, však to táto, čo hrala v sudnej sieni. Renátka, ako prezvisko som si nevedel spomenúť, ale viem, že sa voláte Renátka, pretože moja obľúbená tieta sa tiež volá Renátka, čiže nezabudím na to meno. No, takže ako to vlastne, keď my sme dlho cestovali, z je veľmi veľká cesta, mm. my sme e, cestovali vlastne od 22. hodiny, mm. čiže to bolo problémové. Sme sa striedali s mojou tietou, že vlastne, aby jej sa na dačo nestalo, tak ja som ju strážila, ona mňa strážila, čiže spoločne sme sa striedali, ako keby v spánku, že ona sa trošku pospala, ja. No a čo sa mi tu najviac páčilo, aby som neodchádzal od tejto okay. témy? Najviac sa mi tu páčilo to prostredie, tá príjemná atmosféra, tá, tá vlastne ľudskosť tých ľudí, že vlastne neboli ne, ne nejak nahnevaní, alebo tak, lebo na niektorých súťažiach zažívam, že, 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 že sa vedia fakt naštvať, že, že prečo práve oni nevyhrali a tak. Čiže tí ostatní spolusúťažiaci sú takí prajní? Áno. A je to podľa teba dôležité, aby sme sa, povedzme, my dospeli, ktorí už máme svoje životy a, a zarábame a máme si teda tie svoje rodiny a svoje domovy, aby sme sa o vás zaujímali o z detských domov? Ja si myslím, že z mojho hľadiska, ak by ja som mal rodinu, určite. Pretože tak ako hovoria všetci, tak to hovorím aj ja, každé dieťa si zaslúži rodinu a ju nemôže mať. Tak sa snažíme vlastne tým deťom dopriať kusok tej ocovskej alebo materinskej lásky. Napríklad ja som teraz v najstarším v detskom domove a teta nemôže sa náraz venovať desiatim deťom. Áno, to je proste, to nejde do uvahy, že my jedna teta sa zaoberala a zrazu desiatimi. Čiže ja snažím sa pomáhať, ak ma poprosi. Aj keď ma nepoprosí, idem. Snažím sa s nimi hrať. Ideme, pozeráme nejaký film a tak. Čiže ja si myslím, že, že to zaujímavosť pre detské domovy by mala byť, aby sme vlastne uh, eh, a na tú lásku. Tým. Ale to je pekná myšlienka, ktorú si povedal, že každé dieťa si zaslúži rodinu a keď nie rodinu, tak aspoň lásku a No, to sa mi veľmi páči. No a ako som si zakrpčila s Martinom na konci, no tak to tiež uvidíte v tomto videu, ale prosím vás, to je len pre 18 vyššie, lebo to je tanec, ktorý je na pomedzi e, erotického tanca, epileptického záchvatu a rôznych iných vecí. Takže len na vlastné nebezpečenstvo dopozerať. Ďakujem či za maničko. No a toto je, môj drahý, absolútna výťazka numero uno Elizavetka Snyhrová, ktorá sa dostala na Slovensko po tom, čo vypukla vojna na Ukrajine a ako v podstate maloletá osoba sem utiekla a sama. Neskôr potom zobrala k sebe maminku a svoju mladšiu sestru, ale ja vám poviem jednu vec, keď som videla jej šperky a tiež ich uvidíte, a to, akým spôsobom uchopila svoj život, tak som si povedala, ty vole, tak toto už áno. Tak je Elizavetka, povedz mi, aké to tu dnes bolo? Ako si sa tu cítila? Úplne nerózne. Proste úplne. má tu trevu a ešte teraz mám. No. A v živote by nepovedala, že budem mať prvé mesto na omec. Vôbec si neveril? A veľmi som ďačná, že, ste videli vo mne to, že že zvládnem to. No, vieš, my tu máme mnohých 40-50 rokov, ale ešte nemám ani polovicu toho za sebou, čo ty, takže to muselo byť veľmi ťažké. A povedz mi, keď si utekala, ja viem, že to taká intimná spoveď. Je jedno v poriadku, možno trošku mať s hlasom problémy, ale v poriadku. Ale keď si utekala, uh, aké to bolo? Odchádzať z krajiny, ty si povedala takú myšlienku, že ja som strátil všetko, celý svoj život, ktorý som dovtedy mala. Ja viem, že mnohí ľudia strátia aj svojich rodičov, úplne svoju rodinu, своєю долею, але, власне, що я сам втратила свой свій живот, свой звичайний живот, ще це свої плани, мішленьки, які сни. А Хотіла працювати не в нея канцелярії, обичайної. хотіла обичайний, обичайний покійний живот. -то. А то, власне, мой зачаток. А от з України. Ірпін. Mm -hmm. mm -hmm. Власне. v ten prvý deň nikto z mojej rodiny nevedel, že budeme odchádzať nekam vôbec z mesta. zostali tam na dva týždne. A len keď začali evo... evakuovať, evakuovať, evakuovať ľudí z rpenia z išiel tam vláček a ho trošku zničili, mm. -hmm. doškodili. A môj otec bol teda dobrovoľníkom, Он odd нас до моста, значили Романовського моста, а достали там з іншими людьми, які допомагали. Достали смеса до Києва, до залізничної станиці, а потім йшли до родичів мого манжела. Власне, тоді ще мого приятели. Теди. Теди. Гей. А Були там ще не два-три тижні. Мисли що поїдемо до Львова. Поїдемо до Льва. pracovať, pretože ani maminka, ani rodičia môjho priateľa nemali žiadne peniaze na to. Nešetrili, akože nevedel, nikto to o tom nevedel, že musí tak šetriť. Ale keď tam pomordovali teda Wolf a riešili sme, že pôjdeme nekam do zahraničia, že budeme pomáhať s rodinou. Uh -huh. No a ty teda si u nás už tretí rok už, to Už je to tretí rok. Ako sa tu cítiš? Ešte nejako doma. Práve, že ešte mm. nie, Ale dostatočne dobré. Dostatočne dobré na to. Aby si si svoju budúcnosť vedela spojiť so Slovenskou. Amen. No a teraz by ešte niečo povedz o tej tvojej tvorbe, pretože mňa tie tvoje šperky naozaj zaujali, boli krásne a tie náhradelníky naozaj že úžasné. Mm. Čo ťa inšpiruje v tej tvojej tvorbe? Uh. Ako, ako sa v slovenčine príroda? Príroda? Príroda, Hej, neviem, nejaký mysticizmus, niečo také. Niečo, uh -huh. niečo mystické. Ja v to neverím, ale... Ako môžeš povedať, že neveríš, keď si je taká eterická bytosť, veď z teba úplne ide, taká chiméra, také niečo veľmi nežné, veľmi krásne, veľmi citlivé, veľmi krásne. No, a ako, ako sa ti páčilo teda toto všetko dnes a tu? Myslíš si, že to bolo fajn, že si prišla? Áno. Nikdy v živote nemala také skúsenosti rozprávať pred ľuďmi. Aj v Ukrajinčine. A tu v Slovenčine mám rozprávať ešte tak veľa. To, to je skúška. Skúška na to. Ako, ako zvládnem s, s tejto komunikáciou. Last year. A uh, teším sa, veľmi teším sa. Veľmi som ďačná. Dobre, a vy teda máte tu možnosť sa na mňa obrátiť aj ohľadom nejakého mentoringu. Jeli marketing, PR, keď si proste budeš chcieť robiť nejaké veci a budeš chcieť poradiť ako na to, tak sa mi určite ohlas a zároveň by sme mohli potom natočiť aj nejaké samostatné video o tvojej tvorbe na môj YouTube kanál, aby sme ťa trošku podporili a ukázali teda tú tvoju tvorbu a aj ukázali spôsob, ako si možno tvoje šperky objednať. Dobre? Takže, ale je to úloha na tebe, dobre? Aby si sa mi ozvala, nájdeš ma na Facebooku, na Instagrame všade, dobre? Tak ja ti prajem všetko dobré a nech ti to vyjde, aj čo sa rodiny týka, aj čo sa šťastia týka, aj čo sa tvorby týka. zkrátka nech ti to v živote vyjde. Dobre? Tak ďakujem ti pekne. Mil. My sme také roztomili, že biažne. No, to povedz ešte raz, že si som roztomila. A v čom? Že som milá? Áno, a tak, tak nič nerozprávate so... A to ako je z Ako mamička, ako mamička ako presne. Dobre, Zlatko. Tak ešte raz ďakujem a nech sa ti darí.